korytnačka Táňa a preteky o obed. Ahoj, detičky! Dnes vám rozpovieme príbeh o jednej veľmi milej korytnačke, ktorá sa volala Táňa. Táňa bola pomalá, ale múdra a každý deň si vykračovala záhradkou a hovorila: čerstvý šalát je najlepší, ale najlepšie chutí, keď sa nikam neponáhľaš. Lenže raz do záhrady dofrčal zajac Blesko. Celý spotený, uši mu lietali, ako keby bežal 100 kilometrov. Táňa, urobme preteky. Kto bude prvý pri tej veľkej červenej paradajke na konci záhrady, vyhráva. A Táňa len: ale ja ešte raňajkujem. Ale Blesko už skákal. Hop, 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 rýchlo ako vietor. Bol v polovici skôr, než Táňa urobila jeden jediný krok. A vtedy mu vletela muška do nosa. Hapči! Kýchol tak silno, až zakopol, skotúľal sa a čľup spadol rovno do suda s dažďovou vodou. Zajko plával, špliechal, volal: pomoc, je to studené, je to studené. A vieš, kto sa práve vtedy pomaličky blížil? Naša milá korytnačka Táňa. Bez náhlenia, s kúskom šalátu v ústach, prišla k sudu a podala mu konárik. Tu máš, Blesko, vylez von a na budúce sa tak neponáhľaj. Zajac sa celý trasúci postavil, kvapkalo z neho ako z deravého vedra a povedal: Táňa, ty si skvelá. Asi máš pravdu, nie vždy treba bežať. A tak korytnačka nakoniec prišla k paradajke najrýchlejšie ako vedela, aj s plným brúškom, aj s úsmevom. Tak čo, deti? Čo nás táto rozprávka naučila? Že niekedy je fajn spomaliť, pomôcť kamarátovi a nechcieť všetko hneď. A hlavne neponáhľajte sa s papaním. Jedlo chutí najlepšie v pokoji.